Divadlo Romatan v Košiciach, podobne ako iné umelecké súbory počas pandémie, muselo prejsť na iný režim fungovania. Udržať kolektív divadla nebolo ľahké, podarilo sa to však vďaka online produkciám. Ide však iba o náhradný, núdzový režim, ktorý priniesol viaceré obmedzenia. Nie zo začiatku, tí herci boli nadšení, aj zo mnou na čele, kde sme sa tešili, že sme doma a že pracujeme, ale postupom času už nám začínalo vadiť, predpokladám takisto ako študentom, to internetové pripojenie a strašne sme čakali, kedy konečne nastúpime do práce a budeme môcť robiť tak, ako sme boli zvyknutí v minulosti. Pandémia však nebola jediným limitujúcim faktorom tohto divadla. Jeho nová éra by sa mala začať po presťahovaní sa do nových priestorov. Kedy to nastane a čo možno očakávať od tejto zásadnej zmeny vo fungovaní Romatanu? V priebehu júna by sme sa mali presťahovať do nových priestorov. Ja stále pri rozhovoroch, niekedy sa ma pýtajú, v akých podmienkach pracujeme a či je to zlé a tak ďalej. Stále mám takú obľúbenú vetu, kedy poviem, že neviem si predstaviť divadlo, ktoré by dokázalo pracovať v takých podmienkach ako my. Takže sa veľmi tešíme na tie nové priestory a sme plní očakávania. 27. mája bola v priestoroch Košického strediska Veritas premiéra predstavenia s názvom Je dobré, keď sa Róm baví. Pri takýchto príležitostiach účinkuje aj širší okruh profesionálov, ktorí sú súčasťou iných, renomovaných umeleckých telies. Máme dvoch huslistov z Bratislavy, jedného klarinetistu, ktorý pôsobil v 100-člennom orchestri v Maďarsku, ako Sástagu Zenekar. Takže si myslím, že ako taký kvalitný hráčov, títo kvalitní hráči obohatia celý náš program. Potvrdzuje to veľmi solídny umelecký štandard Romatanu a otvára to aj ďalšie možnosti spolupráce na iných produkciách. My sme pred rokom hrali s Košickou filharmóniou, kde sme sa veľmi dobre všetci cítili a tento projekt nám dal zabrať a boli sme veľmi šťastní, že sme to zrealizovali. No a môj sen je vlastne, aby sme dokázali naplniť ešte väčšiu filharmóniu a spolupracovať aj s nejakými zaujímavými umelcami. Takže čím viac divákov, to je môj sen, tým lepšie. Vtedy budem spokojný, ale neviem, kedy mi to bude stačiť. Nuž a aké sú najbližšie méty tohto divadla? Tak sen je asi taký, že stále sa teším na najbližší koncert alebo divadelnú premiéru alebo nejakú divadelnú hru. No a stále u mňa je ten sen, aby to hľadisko bolo väčšie a väčšie. Chcel by som pozdraviť televíziu Romana. Verím a pevne dúfam, že v budúcnosti sa stretneme pri našich divadelných premiérach. Týmto pozdravujem všetkých divákov televízie Romana. Zdravím ich a romsky, keď poviem, avem bachtale, romale. Zo strediska Veritas v Košiciach, Vlado Seman.